Dobre, takže ja vás vítam u ďalšieho videjka na mojom kanále. Bohužiaľ toto už bude tretie za tento deň a to bude môj denný limit vlastne, pretože na druhý deň by som nemal vôbec natáčať ako zajtra. Takže ideme robiť reakciu na Ronald McDonald vs Cookie Monster Big Beard, kámo, od The Scrum 777. Takže ideme na to. Kámo, to si trošku posral. Kámo, hodíš o ňoho obyčajnú palicu, ty kokos, a len si to odrazí, kámo, čo tiebe, on ti takú teraz nadrbe. Ty vole, to už ho ide akože doraziť, ty kokot. Aj tak sa dá vyriešiť spor. Wow, ďalší záporák, čo ti jebe, nejaký vták, alebo čo to je kurva? Kamo, zobákom? What the fuck? Dúfam, že teraz po nej nejde hodiť kameň. Wow, skoro som sa posral. Pekne trapný pokus o rap, kámo. Co to, kurva? Jakú je jebel kopačku, ty kokot. No to je pekne trapný rap, kámo. Kámo, to čo je, chce rozjebať hlavu? Akože reálne poviem jednu otázku. Není toto až príliš moc brutálne, kámo? To piče. Co to, kurva? On ho jebel z lopatu do ksichtu. Co to, kurva? On ho odjebal? Ja reálne nechápem, jak on tam mohol nadrbať granátkami. Veď je to čokoláda. To bola ako čokoláda v tvare granátu. Ty kokot. Kamu teraz nechcem vedieť, čo bude robiť, ale asi ide tú druhú doraziť, ne, ukáž. Tak akože toto bolo trošku smutné, kámo. Skoro som sa poseral, no. Nezabudnite mi na videjko hodiť like, aby som vedel, že kto to sledoval všetko. Odber a hlavne komentáre. Díky. Čaute.